Za posledné 3 roky som precestoval celý svet, zažil som aj to dobré, aj to zlé a musím uznať, že cestovanie bola jedna z najlepších investícií, ako som kedy spravil do môjho osobného rozvoja a odkedy som začal takto cestovať, tak sa mi začalo iba viac a viac dariť a začal som viac a viac zarábať. Takže preto v dnešnom videu si povieme o tom, prečo si myslím, že cestovanie je jedno z najlepších investícií, ktoré môžeš spraviť do seba, keď sa snažíš niečo budovať. Musíme si ale predtým, než začneme, vysvetliť jednu vec. Väčšina ľudí, keď pojem cestovať, tak si predstavia týždňovú dovolenku, kde idú, každý večer sa opíjajú, nič celý deň nerobia, iba ležia pri pláži alebo pri bazéne. A potom, keď sa vrátia domov, tak nakoniec zistia, že potrebujú ešte dovolenku kvôli tej dovolenke, lebo sú ešte viac rozbití, nie sú unavení a celkovo im to nedalo nič extra pozitívne do života. Samozrejme boli na novom mieste, niečo videli, vypadli zo Slovenska a tak ďalej, z Česka, ale okrem toho im to nič nedalo. Ja hovorím o inom druhu cestovaní. Napríklad ja keď cestujem, tak sa riadím stále tým, že keď sa vrátim z dovolenky, tak chcem na tej dovolenke zarobiť viac, ako som na nej minul. Takže ja stále keď idem niekde na nové miesta, jedno ako na dlho, tak stále tam aj pracujem a zarábam ďalej peniaze a to, že tam som v tej novej lokalite, na tom novom mieste, ma posúva ešte ďalej. Myslím si, že človek, keď cestuje, tak urýchľuje tú jeho transformáciu a urýchľuje, akým štýlom dospieva, ale nie v takom tom zlom zmysle, lebo teraz môžeme povedať, že dospievanie nie je ideálne a že mali by sa snažiť dospievať pomalšie, niekto povie, niekto zase rýchlejšie, tak ďalej, ale nie. Ja hovorím o dospievaní, kde mám pocit, že za tie 3 roky som zažil toho viac, ako som zažil za tých predošlých 18 rokov môjho života. A takisto, keď sa stretnem s ľuďmi, ktorí keď sú dajme tomu starší ako ja a nikdy takto necestovali, tak som si všimol, že som oveľa ďalej mám pocit v živote, čo sa týka myslenia a takej tej dospelosti ako oni. A myslím si, že fakt to je vďaka kvôli tomu, že veľmi rád chodím na rôzne destinácie. Teraz si povieme pár rýchlych tipov na cestovanie, keď si nikdy necestoval a možno sa bojíš. Začal by som s tým, že neber si veľa oblečenia, hlavne sa sústreď na to, aby si zobral veľa tričiek, keď ideš do teplej lokality, pretože kraťasy tak ľahko neprepotíš, ale tričko prepotíš veľmi rýchlo, takže určite si ber veľa tričiek, jedné topánky, jedné šlapky, keď máš do mora, nič viac ti netreba. Stále keď ja cestujem, tak si rád tam kúpim nejaké oblečenie, pretože zvyčajne tam niečo iné a máš aj nejakú aspoň spomienku z tej destinácie, takže určite by som ti neodporúčal, aby si bal neviem koľko kufrov ako niektorí ľudia. Napríklad to som teraz aj keď letel po dlhej dobe cez cestovku do Egyptu, tak som videl, že vlastne niektorí ľudia reálne na 7 nocí mali že 2 veľké kufre. A ja som už zabudol, že takto ľudia cestujú, pretože naposledy som bol tak s cestovkou možno pred 3 rokmi. Stále som chodil sám na vlastnú päsť a chodil som zvyčajne ďalej mimo Európu, kde nechodili až takí títo sezónni turisti ako zvyčajne s cestovkami a tam už sa tí ľudia tak nebalia ako títo tu. A podľa mňa je to hlúpe, pretože to nedáva zmysel ťahať zo sebou toľko vecí, keď reálne tam budeš aj tak najskôr v plavkách, keď ideš do nejakej teplej lokácie a keď nejdeš do teplej lokácie, tak zvyčajne sa neoplatí brať toľko veľa vecí, pretože radšej si môžeš tie veci vyprať. Čo sa týka peňazí a tak ďalej, tak odporúčam mať určite viac bankových účtov alebo minimálne nejaký bankový účet ako je Revolut alebo Wise, pretože napríklad stalo sa nám, keď sme boli s frajerkou v Číne, že ich zablokovali kartu. No a teraz keby som ja bol tiež len PCčko, tak by mi tiež zablokovali, aby sme nemali peniaze a nebol tam ani internet, boli by sme cooked. No ja našťastie už som cestovaný a tým pádom som mal aj Wise, aj Revolut, mal som ďalšie formy toho, ako môžem niečo zaplatiť, taktiež mám kontakty či v Bangkoku, či v Dubaji, či v Amerike, že keď prídem, tak si viem vymeniť krypto rovno na cash, takže nikdy vlastne nebudem stratený a aj keď dajme tomu, že jednu kartu mi bloknú, tak stále mám ďalších 4 alebo 5 možností, ktoré môžem využiť. Takže aj ty, ak budeš niekde cestovať, tak sa snaž mať svoje funds alebo svoje prostriedky na to cestovanie nie len na jednom mieste, lebo niekedy sa môže niečo stať a ich nebudeš sa môcť k ním dostať a budeš cooked. Čo sa týka hotely versus Airbnb, tak asi taký najväčší rozdiel je v tom, že hotely zvyčajne máš tam len izbu, záchod a v Airbnb zvyčajne je to ako apartman doma a tak ďalej, takže máš tam aj kuchyňu a tak ďalej. Ja keď chodím na dlhšie cesty, najmä tomu do Thajska, tak skôr preferujem Airbnbčka, pretože niekedy si chcem aj niečo vlastné uvariť, nechcem stále sa len stravovať v reštaurácii a celkovo je to lepšie, lebo máš tam aj obývačku a tak ďalej. Kde v hoteli máš len jednu izbu a dajme tomu, že ideš s ľuďmi, ktorými nevieš si predstaviť, že budeš 3 týždne a tým pádom, že budeš tam Airbnbčku, tak bude tam viac izieb a nebudeš musieť s nimi tráviť čas v kuse na tej jednej izbe. To je taký najväčší rozdiel. A taktiež ešte by som povedal, že hotely možno trošku bývajú drahšie za to, čo dostaneš. Takže dajme tomu, keď hotel stojí 200 eur na noc, tak za 200 eur Airbnb, čo si môžeš kúpiť, tak zvyčajne je luxusnejšie a kvalitnejšie. Takže zvyčajne odporúčam ľuďom ísť do Airbnbčka. Ale na druhú stranu, keď si nikdy necestoval, tak dostať sa do hotela a celkovo je ľahší tam, pretože máš tam vlastne nejakého vrátnika, máš tam ľudí na recepcii a tak ďalej a tak ďalej. No a pri Airbnbčkách tiež zvyčajne máš niekoho, s kým si môžeš písať, ale častokrát sa môže stať, že ten človek nie je veľmi kvalifikovaný a že
ti neodpisuje a tak ďalej a tým pádom potom môže nastať nejaké problémy. No a ako posledné z takých tips je kúpiť si eSIM normálne cez iRalo alebo tam keď prídeš na letisko, pretože nie je nič horšie ako byť v cudzej zemi a nemať dáta alebo internet. Proste stojí to za tých 20 až 50 eur mesačne podľa krajiny, aby si stále bol konektnutý na internet. Nie za to, že by si mohol scrollovať TikToky, ale nikdy nevieš, čo sa ti stane, alebo budeš musieť niečo si vyhľadať, niekde zavolať, pozrieť niečo na mapách a spoliehať sa na to, že sa stále niekde napojíš na Wi-Fi, je blbosť. Takže určite si musíš získať aj tú eSIM. Čo sa týka toho teraz už čo robiť, keď cestuješ, aby si niečo z toho aj mal a nebolo to len také, ako som hovoril na začiatku, že potom si ešte viac toho unavený, tak stále treba tam aj pracovať, či už buduješ nejaký biznis, alebo cvičíš a tak ďalej. Ja stále, keď chodím, tak stále dodržiavam fitko, chodím cvičiť zvyčajne každý deň, aj behať a tak ďalej. Takisto každý deň pracujem, či ráno alebo večer, to už záleží podľa toho, kde som a ako sa mi chce. Ale každý deň práca nezastavuje, aj keď sme na dovolenke, pracujeme, pretože vieme, že tým pádom, že tak pracujeme, tak môžeme chodiť častejšie na tie dovolenky. Ďalšia vec, veľa ľudí príde a myslí si, že na dovolenkách môžeš, čo sa týka nejakej zábavy, sa ísť maximálne tak ožrať. Ja ti odporúčam miesto toho, aby si minal peniaze v kluboch a naháňal tam ženy, ktoré ťa nechcú, tak radšej investuj tie peniaze do nejakých experiences, či už pôjdeš na jetski alebo na nejaké štvorkolky, alebo pôjdeš na nejaké safari, potápanie, paragliding, je fakt jedno čo. Myslím si, že tieto zážitky sú oveľa lepšie. Takisto cestovanie je ideálne na to, aby sa naučil nejaké nové zručnosti, či už že si zopakuješ ich jazyk, alebo sa naučíš jazdiť na motorke, dajme tomu v Thajsku, ako som sa ja naučil, alebo sa naučíš variť nejaké jedlo. Všetky tieto veci prispievajú k tomu, aby si bol zaujímavejší človek a keď si zaujímavejší človek, tak potom celkovo ti viac darí v podnikaní, lebo podnikanie je práca s ľuďmi a ty keď si zaujímavý, tak viac ľudí automaticky k tebe bude chodiť a bude mať naklonené k tebe, ako keď si nejaký suchár, ktorý nikdy nič nezažil. Takže určite sa uči nejaké zručnosti, ak môžeš. Ďalší bod, čo si myslím, že je dôležitý a ideálny, keď cestuješ. Veľa ľudí možno to nebude chcieť takto robiť, ale už keď cestuješ, tak ti odporúčam si budovať nejaký ten personal brand. Nemusíš točiť videa na YouTube alebo robiť takéto komplikované veci, ale už len to, že si spravíš nejaké fotky na tých dovolenkách na rozličných zaujímavých miestach, tak si buduješ vlastne svoju vizitku, pretože niekedy vizitky si dávali takéto papierové a stále sa dávajú, ale v dnešnej dobe si myslím, že Instagram je taká novodobá online vizitka. Veľa ľudí používa Instagram na to, aby len scrollovalo, no pravda je taká, že ty by si mal Instagram používať buď na to, že keď niekto príde na tvoj profil, aby povedal si, že áno, chcem s tým človekom pracovať, alebo keď nejaká žena príde na tvoj profil, aby si povedal áno, chcem sa s tým človekom vyspať. Nič iné na Instagrame nemusíš riešiť, všetko je distrakcia. Sústreď sa na to, aby ti to s tými dvoma bodmi pomohlo a práve to, že budeš často cestovať a chodiť na tieto rôzne výlety, zažívať nové experiences, tak z teba urobí zaujímavého človeka a pomôže ti to v oboch týchto sférach. Ak sa chceš naučiť business model, vďaka ktorému som aj ja tiež dokázal cestovať posledné 3 roky a pritom ešte viac zarábať, tak je to OFM a v popise je asi 20 videový kurz úplne zadarmo, takže ak sa to chceš naučiť zadarmo, môžeš sa do toho popisu. Nezabudni mi dať aj follow na Instagrame, kde pridávam zaujímavé veci z rozličných krajín a vidíme sa u ďalšieho videa. Čau, čau.